Dobrý deň. Po dlhšom období ticha znova vás vítam pred obrazovkami. Ako si možno pamätáte, svoje krátke video odkazy som prestal vysielať, pripravovať pre vás začiatkom júna pred voľbami. V týchto voľbách, okrem poslancov do Európskeho parlamentu, ak si pamätáte, zvolili sme si svojich bývalých budúcich starostov, budúcich primátorov, členov miestnych samospráv, ako aj samozrejme aj členov našich nastávajúcich slovenských menšinových samospráv. Tí, ktorí sledujú dianie okolo volieb, zrejme si pamätajú, že vlastne túto výzvu, čo sa týka týchto trojitých volieb, sme zvládli pomerne dobre, veď 80% registrovaných slovenských voličov odišlo hlasovať. Čo vidím ako väčší problém, že ani tentokrát sa nám nepodarilo znížiť počet neplatných hlasov. Účelom zistiť príčiny, prečo vznikli tieto neplatné hlasy, založila sa odborná skupina spomedzi členov Národnostného výboru parlamentu a z členov organizácie celoštátnych národnostných samospráv v Maďarsku. V nasledujúcich mesiacoch si pozbierame tie informácie, ktoré sa dajú, a potom na základe týchto vznikajúcich informácií snažíme sa vypracovať také návrhy, ktoré by nám pomohli v tom, aby sme znížili tento pomer neplatných hlasov, aspoň do budúcich volieb. Po letných horúčavách už sa založili, alebo práve teraz sa zakladajú nové naše samosprávy. A aký ste si viete, že budeme mať 115 miestnych slovenských samospráv, 5 župných a založila sa už Budapešťanská slovenská samospráva, ako aj nové valné zhromaždenie celoštátnej slovenskej samosprávy v Maďarsku. Aj touto cestou im prajem veľmi úspešné volebné obdobie. A ešte jedna druhá správa. V minulom roku sme intenzívne pracovali na tom, aby po zániku výchovy slovenských učiteľov vo Ostrihome bol založený odbor, takýto odbor v Budapešti na Pedagogickej fakulte Univerzity Lorándо Eötvösa. Dobrá správa je, že prvé dve študentky už sú prijaté, už začali svoje štúdie na tomto odbore. Úlohou budúceho roku bude, aby sme získali čo najviac nastávajúcich študentov, aby teda bola táto výchova úspešná. A teraz úplne nakoniec ešte by som mal odkaz pre samosprávy pracujúcich v Békeskej župe. Od začiatku októbra znovu som obnovil možnosť osobných stretnutí v Dome slovenskej kultúry v Békeščave. Teda čakám vás každý druhý piatok v mesiaci od 11. do 2. keď máte záujem o to, aby ste sa podelili svojimi skúsenosťami, svojimi žiadosťami so mnou osobne, tak môžete ma tu nájsť každý druhý piatok, ako som povedal, v mesiaci. Ďakujem vám za pozornosť a dovidenia.